takže môžete začať. Takže najprv by som vás rada všetkých pozdravila a poďakovala sa vám za... A to najmä teraz, v týchto časoch, volám sa Katrína a mám projekt Bike for Ukraine a teda venujem sa cyklistike. A teda pracujem pre mimovládnu organizáciu, ktorá v ukrajinských mestách. A sme aj členmi UCF z roku 2019 a teda zameriavame sa na rôzne aktivity súvisiace s bicyklovaním. Máme približne 800 členov. A máme teda predsedu a 5 členov predstavenstva, máme 8 členov zamestnancov a externých expertov, teda dobrovoľníkov. Ale to, čomu sa venujeme teraz, odkedy začala vojna na Ukrajine, a to teda naši aktivisti a celý tím sa pripojili k ozbrojeným ukrajinským silám a na obrázku vidíte koordinátora z U-Cycle, ktorý teraz bojuje, ktorý bojuje na Ukrajine a bráni našu krajinu a takisto tu máme aj teda, tým, že máme dobrovoľníkov, tak bolo jednoduchšie vlastne mobilizovať týchto ľudí, keď začala vojna, takže podporujeme našich obrancov, dávajú rôzne ochranné pomôcky, rádia, tieto vojenské topánky a naša projektová manažérka a aj teraz našou riaditeľkou, vidíte ich teda na obrázku, kde poskytujú humanitárnu pomoc ľuďom, ktorí prichádzajú vlakmi a takisto sme spustili viacjazyčný denník o tom, čo sa, ako sa vyvíja vojna na Ukrajine, takže ak chcete dostávať informácie a pomôcť nám šíriť tieto informácie, tak môžete tak urobiť na facebookovej stránke U-Cycle, kde pravidelne pridávame novinky, čo sa vlastne deje momentálne na Ukrajine, alebo teda na webovú stránku sharethetruths.org, takže budeme veľmi radi, ak to môžete šíriť aj medzi vašimi kolegami a známymi. Takisto pomáhame aj s distribúciou a humanitárnou pomocou a toto vlastne pred 15. aprílom sme sa teda zameriavali len na aktivity, ktoré vôbec nesúviseli s cyklodopravou, ale od apríla sme dostávali viac a viac žiadostí od dobrovoľníkov a aktivistov z celej Ukrajiny. A to najmä v mestách, ktoré teda boli najviac zasiahnuté vojnou, Charkov a v kievskej oblasti Sumy takisto, čiže pretože táto infraštruktúra bola zničená v týchto mestiach a v týchto regiónoch, takisto nedostatok benzínu je problematický a ľudia samozrejme stále sa potrebujú prepravovať, takže tu na obrázku vidíte, že ako viete, tak bicykel je teda pre všetky vekové skupiny a najmä teda vo vojne sú len dva spôsoby, ako sa môžeme prepravovať, a to buď peši, alebo teda na bicykli. Tu takisto vidíte obrázky na ľavej strane, sú to ľudia, ktorí na bicykli idú na... Aby nechávajú bicykel na týchto miestach a odchádzajú peši, pretože bolo veľmi nebezpečné zabezpečiť evakuáciu autami, pretože na auta sa ďalej strieľa. A ja osobne v prvý deň, keď sme utiekli s mojim manželom z Kieva, nemáme auto, takže môj manžel
išiel na bicykli za jeho bratom, aby zobral teda jedno auto a aby sme teda mohli odísť, ale môžem s istotou povedať, že bicykel nám zachránil život. A infraštruktúra, mosty, cesty, obchody, sociálne inštitúcie a všetko bolo zničené a teda bol jeden bod, kde Rusi teda naozaj máme aj nedostatok benzínu a potrebujem dodáva sa teda humanitárna pomoc, lieky, jedlo a teda náš kolega teda takisto je dobrovoľník a aktivista, ktorý na bicykli distribuuje tieto lieky a rozhodli sme sa spustiť kampaň Bikes for Ukraine, aby teda sme vedeli zabezpečiť mobilitu pre dobrovoľníkov a aktivistov, a ktorí teda poskytujú humanitárnu pomoc od dverí k dverám. A je naozaj z toho sú výhody pre veľmi zraniteľnú populáciu, ľudia so zdravotným postihnutím alebo starší ľudia alebo pre ľudí, ktorí nemajú tú možnosť dostať lieky alebo jedlo v týchto ťažkých časoch, a takisto to pomáha aj znižovať krízu s nedostatkom pohodných môd, a takisto je aj bicyklovanie je aj teraz zvyšuje ten optimizmus, a teraz sme už dostali viac ako 1200 žiadostí o bicykle a teda tento počet stále narastá a už sme nakúpili a dodali 70 bicyklov z Kyjeva, ktoré boli použité ako teraz zdieľané bicykle, a naďalej rokujeme s našimi partnermi z iných inštitúcií po celom svete, ktorí nám môžu poskytnúť bicykle, a zatiaľ teda máme v rokovaní 350 bicyklov z Nemecka a prvých 70 už sa využíva. Vidíte aktivistov, ako tu chodia, ako teda používajú bicykle, a ako môžete nás podporiť vy a zúčastniť sa, takže v prvom rade môžete začať nejakou iniciatívou a teda humanitárnou pomocou, teda darovaním bicyklov. Takisto začíname aj fundraisingovú kampaň na nákup použitých alebo používaných, ale teda samozrejme funkčných bicyklov v Európe, a odoslať ich alebo distribuovať do Ukrajiny. A môžete teraz na QR kóde načítať QR kód a získať viac informácií, a takisto môžete pomôcť aj s dielaním informácií a rozširovaním informácií o našej iniciatíve, aby sme teda mali možnosť získať viac a viac bicyklov a teda pomôcť tým ľuďom. Nemáme pochybnosti, že túto vojnu, že sa dostaneme cez túto vojnu a budeme mať ešte silnejšie, udržateľné a lepšie mesta a komunity, ktoré znova vybudujeme, a bicykle a vaša podpora nám naozaj je naozaj pre nás veľmi dôležitá, a zostaňte s Ukrajinou. Zostaňte s nami na chvíľu, ja moderujem túto konferenciu. Pravdepodobne ste počuli tlieskanie, potlesk ľudí. Dali ste nám už pár informácií o tom, čo je možné urobiť, ale ja sa pokúsim požiadať ľudí alebo poprosiť, či majú na Katarínu nejaké otázky. Would anyone like to ask anything? Momentálne nie sú žiadne otázky. Ak by ste chceli niečo vyjadriť na koniec svojej prezentácie, nech sa páči. Chcem len poďakovať ešte raz za teda všetkým našim priateľom v Európe, ktorí nás podporujú, všetkých Ukrajincov v tejto chvíli.
že šíria informácie, to majú na humanitárnou pomocou a pýtajú sa na to, ako sa nám darí a to nám skutočne pomáha a dáva nám tú silu bojovať. A som si istá, že všetci spolu zvíťazíme a že sa stretneme všetci v mierovej Ukrajine. Na konferencii o Ukrajine, ktorá sa nazýva Bolo Forum, a ďakujem ešte raz.